lebo bolo to o lekároch a s lekármi netreba veľmi strandovať, lebo Božie mlyny ako melú pomaly. Mám naozaj veľmi dobrého kamaráta lekára, ortopéda. A ešte on za komunizmu išiel z nočnej proste a išiel trošku rýchlejšie, policajti ho zastavili a naozaj bolo 2 hodiny v noci, vieš. A nie, musel zaplatiť 200 korún pokutu. Hovorím, nebláznite chlapi, vedia, ako túto cesta rovna, vedia domov zo služby. Nie, 200 korún. Dobre, prešlo 5-6 týždňov, pán doktor mal službu na pohotovosti, koho priviezli o jednej noci, dorezaného pána policajta, ale riadne takto na ruke. Obidvaja sa spoznali, ale sú to profesionáli obidvaja. Pán doktor vyčistil, zašil, perfektná práca, policaj poďakoval, keď sa zatvárali dvere. Sestrička hovorí, pán doktor, ja sa vám do toho nechcem starieť, ale u nás, keď sú takéto veľké a hlboké rezné rany, to zvykneme aj umrtvovať. On 10 minút vyšíval do toho. A policaj držal.